neviem, čo znamená ten rok 2014. Reálny fakt je taký, že my sme začali písať tak na striedačku glosy do týždňa a vedeli sme, keď sme ich začali písať od istého času, a to bolo asi od polovice roka 2013 alebo nejako tak, že ich budeme tematicky nejakým spôsobom zameriavať a to zameranie, že bude sledovať vlastne taký oblúk to 25 ročia od roku 1989 do roku 2014, to sme vedeli, a tak sme aj tie otázky a tie jednotlivé témy, tak sme ich aj celkom všeobecne orientovali, ale všetko ostatné už sme nechali v podstate na to jednotlivé písanie, spoliehali sme sa na tom, že nejakým spôsobom to, čo budeme písať, bude na danú tému, ale bude dostatočne rôzne na to, aby to bolo aspoň zaujímavé, aby sa to neopakovalo a zároveň, že to nebude tak rôzne, aby sme v názoroch išli nejakými úplne inými cestami. Jeden z našich trvalých sporov spočíva v tom, že Fedor hovorí, že on je zástancom participatívnej demokracie a nekonečného dialógu, a ja hovorím, dialóg je možno viesť len tam, kde sú nejaké dané, nejaké spoločné rámce, a v rámci tých rámcov sú možné akékoľvek rozdiely názorov, ale keď nie sú dané spoločné rámce, tak sa nedá viesť nejaký dialóg, alebo nie je to dialóg, ale môže to byť hádka, môže to byť bitka, môže to byť násiliu, ale nemôže to byť dialóg. Ten spor je nerozriešený, ale je to spor. A keď sme už dopísali tú knižku 25 a vedeli sme, že to bude knižka, pretože naozaj teda priaznila vláda Michala, vydavateľstva Artforum, sme tú knižku mohli vydať, bez toho by to jednoducho nešlo, tak sme si uvedomili, že sa blížime vlastne do toho 25. roka a nejako sme tušili, že ten rok, lebo sa to slovo objavovalo už v tej knižke 25, že ten rok bude nejaký čudný. To slovo sa tam opakovalo v tej prvej knihe dosť často. Tak sme si hovorili, tak dobre, tak ideme do nejakého čudného roku. Neviem, že aký to bude rok, ale bude čudný. Povedali sme si, tak skúsme opísať vlastne ten čudný rok 2014. Poslednú vetu, ktorú poviem na túto tému, ten rok aj čudný bol. On bol taký, možno, že nebol zlomový, lebo keď človek povie, že je to zlomový rok, tak to vyznieva ako veľmi pozitívne. Bol to ale rok, v ktorom sa asi niečo lámalo. My celkom presne nevieme ani v tejto chvíli, čo to bolo, čo sa lámalo, ale vieme, že zdá sa, a to, čo sa zdá, to je veľmi silný pocit a je aj dotovaný množstvom faktov, že naozaj tento svet sa obracia niečomu inému, ako sa obracal za posledných 25 rokov, a že to niečo iné bude niečo, čo asi nebude také dobré, ako bolo tých 25 rokov. Je to veľmi paradoxné, lebo keď sme písali tú knižku 25, tak všetci, vrátane nás, sme nadávali na tých 25 rokov. A teda boli aj takí, ktorí úplne zatratili tých 25 rokov. A pritom my sme obidva boli presvedčení, že tých 25 rokov bolo to najlepšie, čo toto Slovensko zažilo vôbec ako možno v dejinách. Takže takto vznikala tá knižka. Tam je paradox v tom, že naozaj, keď hovoríme o Slovensku od 25 rokov od 89., tak ten 2014 tu vnútri, ako na Slovensku, priniesol jednu úžasnú vec, to znamená konkrétne odvrátenie strašnej veci, ktorá tu hrozila, a to je, že sa Robert Fico stane prezidentom. To znamená, že na tej domácej scéne sa podarila úplne výborná vec, ale v tom istom roku sa stalo to, že začalo byť oveľa jasnejšie, že to, čo sa deje tu, v budúcnosti tej krajiny asi rozhoduje oveľa menej, než to, čo sa deje vonku, nie tak ďaleko. To, čo sme zažili v roku 1989, bolo výnimočné aj tým, že Slovensko ako možno, že nikdy predtým sa stalo tým, čomu sa hovorí už desivo Hegla, svetodejný subjekt, že sme sa nejakým spôsobom podielali na tvorbe toho, ako bude svet vyzerať. V tejto chvíli to tak nie je. Slovensko nie je tým svetodejným subjektom, ale musí sa nejakým spôsobom správať tak, aby v tom, čo sa teraz odohráva, obstalo. To je možno, že ešte ťažšie ako byť svetodejným subjektom, lebo ten byť tým svetodejným subjektom to pre nás znamená jednu neskutočnú eufóriu. To bol adrenalínový režim, v ktorom sme žili veľmi dlho.
dneska nie je tá doba na Slovensku taká vypätá. To znamená, ľudia sú neskutočne ľahkomyselní. Správajú sa neuveriteľne ľahkomyselne, ako keby o nič nešlo. A pritom ide úplne o všetko. Pretože keď to takto pôjde na Slovensku ďalej, dovolím si to povedať dnes, tak ako tu dneska sedíme. Ak to pôjde takto ďalej v tej ľahkomyselnosti a ľahostajnosti, k tomu, čo sa v tomto svete deje, tak to povedie k tomu, že tá zdánlivá ukotvenosť v civilizovanom svete prestane byť na Slovensku samozrejmosťou. Ja som z toho chorý, ja som z toho chorejší, ako som bol v roku 1988, teda v poslednom roku toho komunistického režimu, keď už bolo dosť jasné, že sa tam čosi prevracia. Ale dneska som chorý z toho, čo všetko sa na Slovensku porozpráva, potára o našom mieste vo svete, o tom, čo to znamená dnešné Rusko, koľko ľudí na Slovensku verí tomu, že dnešné Rusko je ohrozované západnou civilizáciou a teda nami. No ako my môžeme ohrozovať Rusko? Prepáčte, to je niečo nepochopiteľné, nezrozumiteľné. Ako západný svet ohrozuje Rusko tak, že ruský veľvyslanec v Dánsku povie Dánom, že keď budete mať nejaké, ja neviem čo, príjmete nejaké obranné opatrenia v rámci NATO, no tak my na vás zamierime raketami a budeme do vás strieľať. To je ten stav ohrozenia Ruska. Ale viete, ak to takto bude pokračovať, ak to takto bude na Slovensku pokračovať, a to nie len na Slovensku, tak to proste s tým svetom, ktorého sme dneska súčasťou, nemôže dopadnúť dobre. Teda buď sa tento slovenský svet spamätá a bude sa správať normálne, a normálne to znamená, že bude za každú cenu brániť tie slobody, ktoré si v podstate v tom 89. vydobilo a ako tako si ich ukotvilo za tých 25 rokov. A keď to neurobí Slovensko, tak bude na tom veľmi hlúpo. K prvému výročiu prezidentovania Andreja Kisku. V tých voľbách dostal 60% hlasov človek, o ktorom môžem povedať minimálne jednu vec za ten rok, že sa správa normálne a ako dospelý človek. Nie je to ani dieťa, ani výrastok, ani nedospelý adolescent, taká, aká je v podstate celá dnešná politická scéna nevládnúca, ktorá sa správa absolútne adolescentne, nedospelo, nenormálne, v pseudosporoch, neschopná proste ani v tých najelementárnejších veciach dospieť nejakej takej zhode, a to elementárnou vecou je povedzme vzťah k tomu, čo sa dneska deje v rusko-ukrajinskom konflikte, no tak v tomto zmysle vlastne je niečím, čo je úplne až také výlučné, vlastne normalita, to, čo je úplne, ale malo by byť úplne najnormálnejšie. Čiže keď sa Slovensko nezačne správať normálne, dospelo, tak bude zlé. Pre mňa, keď sa povie čudný rok, alebo čudný svet, alebo čudný deň, pre mňa to není automaticky negatívne. To je prvá vec, ktorú chcem povedať. Druhá vec, ktorú chcem povedať, je, že sa knižka volá 2014. A my dnes si Petrom povedali, že budeme písať rok. Tie klasy. V roku 2014. Takže ten názov, ako to nie je, že to má byť nejaký pád do hlbokej prípasti. Proste je to 2014, tak sme ho videli. A tretia a posledná vec je, Peter je tak trošku negatívne naladený z toho, čo vidí okolo seba teraz, tu a teraz. A ja som zažil na Slovensku prvé šoky z toho, kde žijem, už vo februári 1990. Ja som nemal tušenie, že mojimi spoluobčanmi sú mentálni invalidi, nacionalisti, ľudia, ktorí žvania o pôde a krvi a pán Boh vie, na čo pri tom myslia. Agresívni a násilníci. Čiže vo mne sa ťahne takéto poznanie, že ten svet je trošku iný, ako sme si ho my naprojektovali v hlavách na začiatku udalosti z novembra 89. A ja som rád, že som to zažil. Ja to vôbec nepovažujem za žiadnu osobnú katastrofu.
by som nevedel, čo to je byť Slovákom, keby som nebol konfrontovaný presne s touto mentalitou týchto bláznov. Ja by som ani nevedel, čo to je byť Židom, keby som nebol konfrontovaný s antisemitizmom. Ja by som nevedel, čo to je byť vlastenstvom, keby som nestretával ľudí, ktorí sami seba vyhlasujú za vlastenca, vlastencami nie sú, škodia zemi. Ja by som nevedel, kto je to slovenský elektorát, keby si slobodne trikrát po sebe nezvolili Vladimíra Mečiara. A ešte posledné, čo poviem, inak sa budem veľmi disciplinovať už. Si viem predstaviť, že s Petrom napíšeme, pretože mi sa s Petrom veľmi dobre píše. Není maličkosť. Ja si viem predstaviť, že s Petrom napíšeme proste ako sériu glos na téma ako 24. marec 2015. Pretože v každej sekunde našich životov, pokiaľ nesedíme na zadku pred televíziou, sa dejú veci, ktoré volajú po veľmi osobnej interpretácii. Šandora Máraja, ktorý si použil ty v 8.3.2014, citát je takto. Ve svém životě jsem se setkal se 3 skutečnými mocnostmi. S Rusy, Američany a se stáří. Som premýšľal o tom, že či môj tak trochu skeptický, taký trochu potemnelý obraz sveta, v ktorom žijem, nevyplýva z toho, že mám 70 rokov, že stárnem, že predo mnou to už je hrozne málo, že ten čas vymedzený pre život je už takýto. A som sa pokúšal si predstaviť proste Fedora, ktorý má 21 rokov. Kohokoľvek. 18, 25, 35. Veď ten to vidí úplne inak. Prvé lásky, prvé cesty do zahraničia, knihy zázračné. Či tá moja skepsa, ktorá sa vzťahuje k budúcnosti, ja poviem úprimne, mám ju, poviem úprimne, cítim úzkosť z toho, čo sa deje na tom globálnom teritóriu, či není aj o tom, že končí môj životný cyklus. Či človek nemá sklon stotožňovať spoločenské cykly so svojím osobným príbehom. Možno nie, ale ja ten pocit mám a je aktuálny. A ten proces stárnutia je sprevádzaný aj čímsi iným, ako je načítaná literatúra, nažitá skúsenosť s procesom odchádzania tela. Strašne sa teším zo života. Nemám taký dešperatný vzťah k starnutiu a starobe ako Fedor. Jedinú vetu, ktorú som dokázal, povedal by som, vyprodukovať na túto tému, bola veta staroba príde aj sama, tak na čo sa nejako výnimočne zaoberať. Nie, naozaj sa, práve preto, že sa teším z toho, aký je to dobrý svet, v ktorom žijeme, tak mám, o čo viac sa z toho teším, o to väčšie mám obavy z toho, aby sa ten svet ako nepokazil a nezničil. To je všetko, nič iné za tým nie je, len toto. A budem sa strašne tešiť, keď naše deti a naše vnúci budú mať to šťastie a budú môcť ešte aspoň 25-50 rokov žiť v takom dobrom svete, na ktorý budú môcť nadávať, ale budú môcť nadávať. To znamená, že nebudú musieť čúšať, nebudú musieť byť poslušní, nebudú musieť byť podanými otrokmi, budú môcť byť slobodnými ľuďmi, lebo to je taká samozrejmosť zdánlivo byť slobodným človekom, že si to v tej zdánlivej samozrejmosti potom dochádza k tomu, že to ľudia prestanú si to vážiť, lebo to prestanú to vnímať ako niečo zázračné. To, že ten svet sa zhoršuje, to nesúvisí s našim vekom. To súvisí bohužiaľ s tým svetom. Ale posledná veta je optimistická, že v každej generácii je nejaký počet ľudí, a teda určite bude aj v tejto mladej generácii, ktorá teraz prichádza, je nejaký počet, nejaké percento ľudí, a to nie je nikdy nejaké zvlášť vysoké percento ľudí, ktorí robia dobré veci, ktorí robia viac, ako by museli, a niekedy aj viac, ako môžu.
vždy sú ľudia, ktorí sú obetaví, vždy sú ľudia, ktorí idú nad pomery, nad ľahostajnosť nejakej doby a ja som si istý, že budú aj v tej dobe, ktorá prichádza. Pán Zajac naznačil v predchádzajúcej výpovedi niečo, to, čo nás tu straší teraz. Aby ma zaujímala jeho odpoveď na otázku, či to, s čím sa tu stretávame, s tým strašným rusofilstvom, či to máme ignorovať, alebo či máme proti tomu nejakým spôsobom viac verejne bojovať, či tým nejakým verbálnym odsúdením to nebudeme legitimizovať. Čo si myslíte? Najhoršie je mlčať. Viete to, tá otázka je veľmi oprávnená a ja sa aj často kladiem, že či tým, že človek o tých veciach hovorí, či tie veci vlastne nejakým spôsobom neprivádza na svet alebo nesprevádza svetom. Ale vždy proste dojdem napokon len jedinej odpovedi, že ešte horšie je mlčať, ešte horšie o tých veciach nehovoriť, neurobiť nič, pretože to znamená nechať tým zlým veciam absolútne ako voľný priebeh. Naozaj v tomto prípade som Burkovec, teda prívrženec estetika znešenosti a konzervatívneho filozofa Edmunda Burka, ktorý hovorí, že najhoršie je, keď dobrí ľudia neurobia nič, lebo tým nechávajú vlastne voľný priechod tým zlým veciam. Niekedy sú také doby, keď treba prestať špekulovať. Ja som sa včera úplne rozčúlil a som sa rozčúlil a povedal som, ale sú chvíle, keď proste ten čas tých diskusí a ten čas tých špekulácií, keď proste keď už stačilo, keď už nie čo špekulovať a niečo vymýšľať a niečo sa pýtať na to, že či ešte predsa len by tí Američania nemali byť troška takí zdržanlivejší. A či by predsa len nebolo lepšie, keby tých Ukrajincov nevyzbrojovali, lebo tým vlastne možno, že zavdávajú príčinu tým Rusom, aby boli agresívnejšie. Ja som sa rozčúlil. A povedal som, prosím vás pekne, ak tu chcete mať nejaký mier na tomto svete, ak ten svet, v ktorom sa pohybujeme a v ktorom sa chceme, v ktorom chceme existovať, ak ten svet sa nebude schopný účinne brániť proti agresorom, to sú agresori, a účinne brániť, no tak potom o čom to máme vlastne špekulovať? Tak potom už nebude o čom špekulovať. Potom už iba budeme zbierať ranených a mŕtvych nie niekde v Donecku, ale možno aj niekde uprostred Bratislavy. Lebo to nie je také ako nemožné, nie je to také vylúčené. Ako prečo, kde, ako? Kto to môže zaručiť? Mlčať, nepovedať nič, neurobiť niečo, čo sa dá. Niekedy sa nedá urobiť veľa, ale niečo sa dá urobiť vždy. Ja pokladám v tejto chvíli a v tejto situácii pokladám za najúčinnejší spôsob, ako dať voľný priechod zlu. A rozprávať tiež nestačí. Nestačí. Tak dajme tým Ukrajincom viac šanci, aby sa u nás adaptovali, mali prácu, aby neboli zdieraní. Ja som zažil v Prahe otca, ktorý prišiel nakupovať helmy pre svojho syna a jeho kamarátov, ktorých povolali do armády na Ukrajine a nedali im nič. Neprestrelné vesty, helmy, nič. On za vlastné prachy prišiel kupovať do Prahy helmu. Domácnosti. Pomáhajú ukrajinské ženy s 2 vysokými školami v Prahe, v mnohých domácnostiach. Nie preto, že tie ženy nevedia upratovať, ale preto, že tie peniaze oni potrebujú na to, aby tie deti mohli poslať do školy, aby tu mohli zostať. Čiže aby som to uzavrel. Okrem rozprávania o ruskej imperiálnej politike je ešte možné niečo urobiť. Preto, čo som povedal pred chvíľou.
buzelinské triky sa často predvádzajú tak, že sa to urobí sa niečo rýchlo, aby si to nevšimli tí pozerajúci, a to je ten trik. My to urobíme úplne pomaly, čiže budete to vidieť, ale... Čiže ty prosím ťa vezmi tento pohár a tu ho takto podrž. Ty tam sem daj túto knihu a ja keď poviem, že teraz, tak dáš tú knihu preč, dobre? Teraz. Tak. To si sa kde naučil? Teraz späť knihu.